natáčaj. Dobre, čaute, to som ja. Čurčur 1, 2, 3, 4, 5 a vítam vás tu na Skywars s mojim spolužiakom a mojim spolužiakom. Jeden je tu vedľa mňa, volá sa Boldeska. Dávam basic. V diamantovom... Nie, daj normál. Dobre, dám v normál. diamantovom takom tom modrom skle, lebo on má taký rank a môže to tu úplne OP prezident Chikipajo. A náš kamarát druhý, neviem kde je. Seka ti to. Netuším, kde je náš... Ježišmaria, to už začalo a ja som si zabudol dať kit. No nič, ale mám damage aspoň. No takže Skywars je vlastne, keby ste nepoznali, no tak je to hra, minihra o tom, že každý vlastne spadne na svoj ostrov. Sú tu čestky, vlastne treba sa tu si tu zobrať veci a potom bojovať s ostatnými hráčmi. O tom je Skywars. Tada! Ináč viete o tej siky českej pod akáciou? Či to sme nevedeli, Maxo. Maxo, fakt, objav storočia. Takže ja som vám o tom povedal. Hej, ty. No dobre, ale viem o tom už pol roka. Tam a by som zhodil. O, dia helma a dia kalhoty. A ja mám hrozne malo healthov. Yes, Dobre, I tak kill toto mi pomohlo. Helmu someone. som nemal vôbec a... Ježiš, čo mi to buguje? Som full dia. Čumte na to diváci. Skill, dobre, takže prvý kill máme. To bude krásny diel, toto keď ešte vyhrám. No, takže tu je náš Tomáš, tu ho vidíme. A tam je taký... Ja zabijam kráľa. Nejaký Maxo tam je. Yes, kill. Ja si viem, som práve videl. Ty si ho zostrelil, on spadol. Fiš. Hej, no teraz som videl. Pomoc. A ja zomrem asi. Ja som úplne na Tak kraji keď zomrete, boxu sa budete zachytila ešte. špekovať, alebo... Nie, to je... Asi hej. Len musím teraz nejak vyriešiť tú situáciu s pánom Tým špekovať nejakým som myslel, opravným. to máme taký slangový v úvodzovkách výraz pre spektátovať, čo znamená ako keby pozorovať ma. Vlastne, no tu chce jeden so mnou tímovať, ale nie môj zlatý, ja ho zabijem. Idem na ňo už. Na toho? Hej no. Ja už idem tiež tak jeden, to bude môj Tak ja tretí kryjem kill, keď hlavne to seba vyjde. teraz. Ja kryjem seba. Kamo mám I'm going zožať? to him. Bada. Dobre, Puta. Tomáš! Vyní glava. Fish. Môžem ten meč? No Hej, tak však tu, diváci, som získal z neho takýto ironový meč, možno sa čudujete prečo mám ironový meč, keď som mal diamantový, ale ako keď sa lepšie pozriete, tak Sharpness 2 je na ňom a má 8,5 damage a toto má iba 7. Čiže to je dosť silnejšie, takže teraz si tu čeknem. Tomáš, máš dia helmu? Iba jednu. Ale ja práve, že chcem, Ne, že tebe ste- dám. Som chcel tebe Vy už dať, ste lebo full ja mám dia? dve práve. No nie, mne chýba chestplate. Ja už som Maxo. full dia a možno... Maxo, Áno? máš dia helmu? Čo na helmu? Či máš dia helmu? Hej, mám dve založné. Dobre, on tak to vyhodím, lebo všetci máme. OK. Ja som full dia, keď by Počkaj, ste kto to za to mal chceli. kill? Tomáš. Nevadí, mne je to jedno. Ja idem na ďalší kill. Fourth kill. Dobre. Snowbally. Dobre, no tak No, my... Počkaj, toto nie je. Náš ešte sme kamoš. 6, tak idem ďalej. Kill. Hej, Tomáš. Oh no. Oh no. Yes, kill. 5. Yes, prvý jedna luk, rýchlo, dobre. Ja som ho vyhodil. Tomáš, som chcel ísť na to, na koho ideš ty, lebo vyzeral, že niekam ide, tak som ho chcel zostreliť počas toho, jak pôjde, ale tak už si ma predbehol. Kebyže vodkársky výraz, ešte jeden kill a mám Top Guna. Už sme len traja. Tak počkajte, ešte nejdeme na seba fight. No, To bolo diaboty, dobre. to si zoberem. Dobre, mám full dia, okrem chestplateu, ten mám ironový. Aha, no tak ja. To Ja počkaj, vás tu je vôbec nie. chestplate, sa mi zdá. Hej, máš. Mám ho. Maxo, ty si ako? Ide o to mne. Si na to akom? si full dia? Áno. OK, tak super. Bude aspoň férové. Super, tak ja sa Ja teším. máte vyhádžem tie one? ostatné vecičky. Môže sa používať všetko a máte enchanted Iron Sword Sharpness 2? Áno. Dobre. Tak ideme na stred, alebo kde? Hej, poďme na No, stred, poďme tam na to bude stred. také. No. Lebo na ostrovoch to Áno. pár vajec použijeme a... Už. Hej no, pravda. Ale všetko sa môže používať, aj lúk, aj také blbosti. Také blbosti. Dobre, ja už som skoro na strede.
Ešte to tu Mám čakne. hia. LOL, tu nikto nebol na strede, vyzerá to tak, že za celú hru. Tu keby sme prišli, no tam máme full dia hneď na začiatku. Len čakám. No, preto sa niekedy oplatí chodiť na svet. Ináč tu počkaj, nachádzajú sa tu dia. Hej, super. nachádzajú. Sme tu mali ísť vtedy. Hej, si čo to tam. Ryby. Ryba. No, Tak však tu všetko. full dia by sme všetci mali. Hej, od nás tu za ondíl. Satan. Máš sekeru? Tak, som tu. Kvôli tomu sa proti nemu stýmujeme, ne? Prečo? Bo si neférový. No keľu, ja Hej, nemám ja- sekeru. Ale však je v čestke, ty truľo. Aha, To čo máš. robí? Dobre, sprekli sme sa proti nemu práve. Hej, čo? Však je to iba sranda, poďte. No dobre, on Co, tam ty si úplne- nepokladaj bloky a každý druhý pokus, keď som to sa snažil vykopať. Hej, čo Však to? čo, to je iba sranda. Hej, ale ja som vás iba tak, ja som nechcel Hej, doma. presne, to je len sranda. Dobre. No dobre. No tak ja by som išiel. Dobre. Počkajte, ja si tu postavím budovu. Budova. Hej, ešte si tu Empire State Building postav. Hej. Dobre, ja si tu Ja tiež si postavím. postavím budovu. To nie je Skywars, to je Build Wars. Dobre, môžeme? Nie, Ježiš. Počkajte, a ja idem úplne hore. Nie, a to už je prehnané. Tomáš, ja ťa zhodím teraz, takto. Nie. dobre, 3, 2, 1, ideme. Keľu. No to je jasné. dole. ja Tomáš ako je prvého úplne som tak, kde je chce. na Empire State. Hej, presne, a potom sa čuduje, že ho prvého dáme. Nej. Kde je ten... Dole, podľa mňa. No tak. Kde ste spustili tú lavu? On je dole, Maxo. Áno, ďakujem, Maxo. Tak. Som skrytý tu. Ale však on je dole, Maxo, chod na ňo. Fuck! Hej, dobre, super, Tomáš. Čo však? Tá férový boj, neskutočne. Vy ste sa spikli, bože, vy ste sprostí. Hej, my! Ale že na začiatku ste vy dve išli proti mne. Maximo. Do pekla. Ja som skapal. Ježišmaria, na budúce ja nebudem s vami takto bojovať.